Čistenie kobercov pomocou priadzovej podložky je formou dočasného čistenia podľa ENORM D2210. Na nájdenie správneho postupu čistenia textilných povrchov v súlade s ENORM D2210 je potrebné identifikovať koberec, najmä rozlíšiť jednotlivé vlákna. Toto je rastlinné vlákno, toto je živočíšne vlákno a toto je syntetické vlákno. Pomocou skúšky ohňom je možné ľahko rozlíšiť rôzne typy vlákien. Rastlinné vlákna sa pomerne ľahko spaľujú, dymia a páchnú ako spálené drevo alebo papier. Výsledkom je belavý popol. Živočíšne vlákno má prirodzenú ochranu proti ohňu a dymu, preto tak ľahko nehorí. Páchne ako spálená rohovina alebo vlasy a zvyšky sa dajú ľahko rozotrieť medzi prstami. Syntetické vlákno dobre horí, vlákno sa taví, zvyčajne je cítiť po plaste alebo syntetickom materiáli a po vychladnutí vlákna zostáva guľovitý tvrdý zvyšok. Na určenie správnych metód čistenia si pozrite podrobné informácie v našej príručke Reinigungstechnik, aby ste predišli poškodeniu kobercov počas čistenia. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej činnosti je potrebné skontrolovať, či sa na povrchu, na ktorom sa bude pracovať, a na priľahlých plochách nenachádzajú predchádzajúce poškodenia a posúdiť možné poškodenia. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Na čistenie pomocou podložky z priadze potrebujete čistiaci prostriedok bez povrchovo aktívnych látok, studený sprej na odstránenie žuvačiek a na odstránenie škvrn vhodný oddeľovací prostriedok. Potrebné je toto vybavenie a nástroje: lyžica na odstraňovanie žuvačiek, absorpčná biela handra na odstraňovanie škvrn, fľaša s rozprašovačom, stojanový vysávač, podlahový čistič s čistiacim kotúčom a podložkou na čistenie nití. Pri odstraňovaní žuvačiek žuvačky najskôr šokovo zmrazte studeným sprejom. Potom pomocou zaoblenej strany lyžice opatrne vyškrabte žuvačku z vlákien. Na odstránenie škvrn použite vhodný oddeľovací prostriedok a bielu handričku. Oddeľovací prostriedok sa nanesie na škvrnu pomocou absorpčnej bielej handričky kruživým pohybom zvonku dovnútra a nečistota sa zotrie handričkou. Pred každým čistením, priebežným alebo základným, sa koberec povysáva alebo vykefuje. Pri čistení pomocou podložky z priadze sa na podložku najprv nastrieka trochu čistiaceho prostriedku bez povrchovo aktívnych látok. Čistiaci prostriedok sa tiež nastrieka po malých častiach, ktoré sa potom vyčistia pomocou podložky z priadze. V závislosti od stupňa znečistenia je potrebné po čistení každých 10 až 15 m2 prevrátiť podložku z priadze, kým nie je celý povrch čistý. Po vyschnutí je potrebné podlahu ešte raz povysávať